sobotu pokračovala druhá basketbalová liga mužov 17. kolom. Levočania privítali na vlastnej palubovke Kežmarok a mali im čo vracať. Do zostavy sa po dvoch zápasoch vrátil potrestaný Marcel Mertinko, nastúpil v základnej päťke a citeľne posilnil výkon domácich. Tí sa do supera pustili zodpovedne a koncentrovanie už od prvej minúty a nebyť viacerých nepremenených trestných hodov, skore prvé štvrtiny mohlo byť vyššie ako len 21-14. I druhá štvrtina mala podobnú tvár, Levočania lepšou obranou svoj náskok postupne zvyšovali, darilo sa aj strelecky a tak do šatne odchádzali družstva za stavu 47-36 z pohľadu domácich. Do tretej časti vybehli naši ešte zodpovednejšie a šnúrov 16-2 definitívne zlomili odpor Kežmarčanov. Do poslednej časti vstupovali s takmer 20-bodovým náskokom, ktorý už s prehľadom udržali aj s mladými hráčmi z lavičky. Sympatickým výkonom hostia s viacerými Levočanmi v zostave dokázali vyhrať záverečnú štvrtinu 21-20 a tak konečný výsledok po 40 minútach znel 89-72 v prospech nášho basketbalového klubu. Sami ste videli, že sme nemali dneska pod košom jedného hráča, ktorý u nás zahral vynikajúci zápas. Ten samozrejme bohužiaľ nemohol vycestovať kvôli problémom, ktoré máme. Aj s chorobami, aj so zraneniami. Dneska sa nám ďalšie zranil mladý chalan, ktorý momentálne pendluje z juniorky. Takže náš cieľ bol odohrať celku slušný zápas, čo sa nám podarilo. Aj keď ten výsledok, ktorý tu je, nehovorí jasnou rečou. Domáci boli trošku lepší, ešte viac. Tiež dali niektoré lopty, my sme tiež niektoré zahodili. Ale zápas to bol také celku slušné úrovne. Vrátili ste prehru Kežmarku aj s úrokami. No áno, my sme rádi, že sa nám to podarilo, lebo tam sme tiež prehrali, sa mi zdá, že o 20, neviem. Ale tie zápasy s Kežmarkom sú také vybičované, lebo tam hrajú odchovanci Levoče, čiže je to také. Ten zápas bol na dobrej úrovni a sme radi, že sme ho vyhrali. V zápase, ktorý sa zásluhou oboch tímov musel prítomným divákom páčiť, sa strelecky najviac presadil Tibor Cehlárik z Kežmarku s 18 bodmi. Na našej strane odohral výborný zápas Jano Piedník so 17 presnými zásahmi, sekundoval mu spomínaný Mertinko, ktorý konto supera zaťažil 15 bodmi. Marcel Mertinko sa vrátil, pomohol. Pomohol, samozrejme, že pomohol, lebo je to náš, dá sa povedať, najvyšší hráč na hrisku a takých máme málo u nás. Naši si upevnili druhé miesto v tabuľke, Kežmarok klesol na 8. posledné postupové miesto do play-off. Budúci týždeň Levočania cestujú do Krompách a 5. marca sa môžeme tešiť na domáci zápas proti Prešovu. Spomenieme ešte výsledky kadetov, ktorí neúspeli v Košiciach a prehrali obidva zápasy. Prvý 60-36 a druhý zápas 67-61.